Tréner, pekný deň prajem. Aký je to pocit mať posledný európsky zápas v sezóne s tým, že už vlastne máte postup v rukách? Je to o niečo komfortnejšia pozícia ako napríklad v minulej sezóne? Ja sa nepamätám, aká bola pozícia v minulej sezóne, čiže... Ale srandujem. Samozrejme, že druhé miesto máme isté, áno, a pokúsime sa zajtra vyhrať. Je to zápas pre ľudí, tak ako som to už spomínal. Je to zápas aj o bonusy a je to zápas posledný pohárový v tomto roku a ja verím, že príde možno plný štadión a že ľudia budú odchádzať spokojní. Urobíme všetko preto, aby sme vyhrali. Ale myslím si, že to bude zajtra výborný futbal, pretože aj Ljubljana príde hrať na víťazstvo. Nebudú mať zviazané ruky, nohy a takisto budú hrať o svoje bonusy a o svoje mena. Čiže v tomto momente si dovolím povedať, že to bude dobrý zápas a obidve musia budú chcieť vyhrať, pretože remiza prakticky nerieši v tomto zmysle nič. Čiže my sa pokúsime vyhrať a aj keď som reálny, tak si myslím, že Lille porazí doma Klaxi a udrží si prvé miesto, čo je normálne, pretože to má svoje výhody a my urobíme všetko preto, aby sme sa rozlúčili s pohárovým rokom dobre a ešte sa pripravili aj na Dunajskú stredu, pretože to bude dôležitejší možno zápas, jak zajtrajší. Ten zápas v Slovinsku rozhodla prakticky penalta Čakyho v druhom polčase, ak si dobre spomínam, ale celkovo ten obraz hry bol výrazne na vašej strane. Plánujete niečo podobné aj zajtra? Tak v tom zápase sme mali veľa šancí. Áno, hlavne Vlado aj penaltu zavadil, mal veľa šancí, ale takisto aj ostatní hráči mali sme 5-6 golových príležitostí a neboli sme tak efektívni a museli sme rozhodnúť z penalty, ale mali sme veľa dobrých príležitostí, takže to víťazstvo bolo zaslúžené. Áno, a zajtra možno očakávať z ich strany útočnejší fotbal, pretože v lige hrajú dobre. Áno, zmenili trénera, aj keď mi bol sympatický ten bývalý tréner a majú nového trénera, ktorý dobre pozná Slovinskú ligu a prišiel z konkurenčného mužstva a hrajú momentálne dobre. Takže z tohto pohľadu možno to nebudeme mať, nepôjdeme do toľkých breakov, jak sme išli u nich a uvidíme, aký spôsob boja oni zvolia. Ale majú poriadok na ihrisko, takže budeme musieť byť kvalitní vpredu a takisto pozorní zadu, ako ja vždycky hovorím. Ešte by som sa spýtal na zdravotný stav, nejaké novinky, čo sa týka zranených alebo navrátilých hráčov zo zranenia? Tak vieme, že pre karty nemôže hrať Savidy za Lovat, áno. Vieme, že Vlado je dlhodobejšie vyradený, takže to sú prakticky traja hráči zo základnej zostavy z Ljubljany. Čiže musíme urobiť takú zostavu, ktorá nám dáva šancu na víťazstvo a veľa zmien robiť asi nebudem, pretože nie je dôvod a hrali sme dobre aj v lige a zase taký veľký výber tam nemám do toho, čo chceme hrať, čiže pôjdeme v tom najsilnejšom, čo budeme zajtra mať a ešte vždycky, ako hovorím, po dnešnom tréningu sa rozhodnem. Ďakujem. Nech sa páči, Marek Svátek, TVJ. By som pokračoval otázkami na trénera, dobrý deň. V čom vidíte najväčší možno rozdiel v hre Ljubljany v porovnaní s tým prvým trénerom a tým súčasným? Tak každý tréner vždy niečo prinesie do mužstva, nejaký impuls. Ano, a po jeho výmene začali hrať trošku, dá sa povedať, že ofenzívnejšie, ale veľká zmena v tom spôsobe hry, že 4-3-3 alebo 4-2-3-1 nie je, ale v domácej líge môžu hrať aj s hráčom, majú takú novú šesku, cez ktoré idú každý útok, ale nemôže hrať poháre. Čiže budú sa musieť vrátiť tým hráčom, ktorí hrali v pohárovej Európe a ale aj prehrali, aj vyhrali, takže ale pripadajú mi takí viacej organizovaní. Nedochádza k toľko kontrovým situáciám, aké mali predtým. Hejže. By som povedal, že možno lepšie bránia. Ano? Ďakujem. Otázka na Lukáša. Včera ste mali peknú akciu a stretli ste sa s množstvom fanúšikov. Akú emóciu to vo vás zanechalo? Tak ja si myslím, že vždy, keď máme takéto akcie, tak to zanechá len tú pozitívnu a peknú emóciu. Došlo veľmi veľa ľudí a myslím si, že možno ani klub to úplne nečakal, že až toľko ľudí dojde a my sme za to veľmi radi, že tí ľudia sú ochotní dojsť, že chcú nás aj podporiť. Čiže
myslím si, že tá emócia je naozaj dobrá a dúfam, že tí ľudia hlavne dojdú aj zajtra. Ono, po toľkých zápasoch, ktoré ste odohrali na jesene, je to možno taká trošku za vlasy pritiahnutá otázka, ale predsa len Slovan hrá vo vynikajúcej fazóne. Nie je vám trošku ako kabine ľúto, že už sa končí tá futbalová jeseň? Tak ľúto, myslím si, že samozrejme, keď máme nejakú tú šnúru alebo nejakú tú formu, kedy to sype a tie zápasy sa vyhrávajú a tie výsledky sú, tak možno v takom kútiku duše to ľúto je. Na druhú stranu myslím si, že tých zápasov máme naozaj za sebou veľa a už to možno trošičku aj cíti, čiže treba sa skoncentrovať ešte na tieto dva zápasy, vyžmýchať všetky síly a potom si oddychnúť. Ja ďakujem. Nech sa páči. Ďalej, Maťo, Beri, teatri. Ja mám ešte otázku na pána trénera. Práve ako vy vidíte alebo cítite z toho mužstva ten záver jesene, že spomínali ste, že ešte možno dôležitejší zápas bude s Dunajskou Stredou, že tých chalani už tam vidíte na nich nejakú únavu? Myslel som to obrazne povedané, že ten bude možno ešte ťažší, ak zajtrajší, že budeme mať štvrtkový zápas v nohách a noha. Nemáme toľko hráčov, pretože sú aj zranení hráči a niektorí majú zdravotné problémy, takže na tú Dunajskú Stredu určite budem asi musieť rotovať niekoho. Áno, čiže tak s tým počítam, ale uvidíme, čo nám priniesie zajtrajší zápas a zajtra hráme pre ľudí, hráme o vianočné možno a hráme posledný zápas. Čiže tá motivácia tu bude a Dunajská Streda je to rival. Také ako vždy hovorím, že kamaráti, ale na ihrisku nie sme kamaráti. Čiže to bude boj a Dunajská Streda, tak ako každý súper sem príde s dvojnásobnou motiváciou. Takže tak som to myslel, že ten náboj bude u nich dvojnásobný a my musíme vyžmýkať posledné síly v nedeľu, áno, ale najprv zajtra. Ešte ma zaujíma, čo budete sledovať cez telefón Lille, výsledok? Ja, určite nie. Ja to nikde ani nerobím a to neovplyvním. Nechcem robiť veci, ktoré nemôžem ovplyvniť. Čiže uvidíme. Sústredíme sa sami na seba a to je podstatné. Ďakujeme, nech sa páči. Sú ešte nejaké otázky? Miro Antal, Denník Šport. Dobrý deň, najskôr na pána trénera. Dá sa to možno charakterizovať tak, že prežívate teraz také najkrajšie, najspokojnejšie obdobie na lavičke Slovana, odkedy ste prišli, naozaj všetko sa darí, postup v predposlednom kole v lige, suverénna tá séria, takže ako to možno toto vnímate? Ja to tak nevnímam. Ja samozrejme som rád, že sa nám darí v lige, že vyhrávame, v Podbrezove sme hrali vynikajúco. Všetko. Niekedy sa vám darí v športe alebo v robote, máte problémy súkromí, čiže niekedy aj ten zdravotný stav a jeden, čo ma trápi, je momentálne vládo zdravotný stav, že nevieme sa z toho dostať a uvidíme. Ja verím, že ten oddych mu pomôže, že sa zregeneruje tak, aby mohol byť súčasťou tímu zase a viem, že on sa veľmi trápi, ja sa tým veľmi trápim, že to je také mínus, čo mi berie veľa energie, áno, ako otcovi a aj ako trénerovi, ale mužstvo hrá dobre. To mužstvo má svoju tvár, sú to skúsení chlapci, výborne trénujú. Musím ich pochváliť, ale zajtra ešte zápas, čiže ale keď sa stane čokoľvek, tak zajtrajší zápas to neovplyvní to, že si zaslúžia pochvalu za celý rok alebo za celý pôrok, ako pracovali a tých zápasov bolo veľa. Čakáme samozrejme aj na ten posledný a potom na oddych, pretože hráči musí oddychnúť, ano, nedá sa ťahať. Aj keď ja neviem, v Anglicku, v iných krajinách majú non-stop, ale majú v lete väčšiu dovolenku. A my prakticky v zime je krátka dovolenka, v lete takisto krátka, pretože hráte predkola, ale to predbieham, čiže majster. Ja verím, že určite som presvedčený, že máme najlepšie mužstvo v líge, najskúsenejšie, s najlepšími podmienkami, tak by sme to mali potvrdiť titulom, ale nebude to ľahké, pretože ten rozdiel medzi nami a Žilinou nie je veľký a sú tam ostatné mužstva, kde v play-off môže byť čeličo. Áno, môžete ľahko vyhrať, ale môžete trikrát prehrať, je problém. Čiže ja to beriem takto triezvo a pripravujeme sa na každý zápas poctivo, svedomito a oni vedia, čo chcú hrať a čo majú hrať. A už mňa poznajú za tie 3 roky a ja poznám ich, pretože sa to ten káder stabilizoval, ale vždycky treba niečo doplniť, niečo vykryštalizovať tej zostave, alebo to je prirodzené. Vieme, že veľa hráčov končí v lete zmluva, čiže musíme byť rozumní už teraz zime a rozumní aj v lete.
Ešte ak môžem jednu na Lukáša. Je možno z hráčskeho pohľadu rozdiel nastupovať takto do zápasu, keď už je ten postup istý, alebo si možno aj ty osobne viac vychutnávaš tie zápasy, kde to ide na hranu, kde ako ste museli minulý rok vo Vilniuse vyhrať na postup na prvé miesto? Tak možno rozdiel je tam v takom nejakom tlaku, že už úplne by som povedal, že nemusíme tak tlačiť, nemusíme byť taký, poviem to blbo, nervózny, ale na druhú stranu ja osobne sa snažím užiť si každý zápas a každý zápas ísť náplno bez ohľadu na to, či o niečo hráme, nehráme, či je to Európa alebo Liga. Hej. Čiže ja osobne to mám v sebe tak a myslím si, že každý jeden z chalanov, ktorý v kabine je, to má buď tak isto, alebo minimálne podobne. Proste už niečo v tom futbale odohraté máme. Myslím si, že sme profesionáli, čiže dovolím si tvrdiť, že do každého zápasu každý jeden z nás vždycky ide naplno. Bez ohľadu na to, či sa hrá o postup, nehrá už o postup, alebo či sa môžeme ešte v tabulke niekam posunúť, alebo je to ligový zápas. Ďakujeme, nech sa páči ďalej. Mišo Dudka, Slovenský rozhlas. Prosím mikrofón posunúť. Tomi, na teba. Organizačne, čo sa týka divákov a tak ďalej. Tvoja obľúbená. OK. Takže aktuálne sme prekročili číslo 13 tisíc a pomaličky sa blížime k 14 tisícom. Takže veríme, že skrz aj včerajšie od toho, koľko bolo ľudí, aký bolo to záujem, tak ešte ten počet vstupeniek porastie. Takže veríme tomu, že tá návšteva bude ešte vyššia. Od 18. zajtra fanzona na námestie, takisto v obchodnom centre, takže takisto pre fanúšikov tam bude program pre malých aj veľkých, takže od 18. a samotný štadión sa otvára o 19.00. To sú také asi základné. A ja ešte môžem na pána trénera, aj v súvislosti s tými ľuďmi, to tiež ukazuje to, že kam sa Slovan posúva, ako tá látka sa dvíha. Zajtra môžete znovu ten bodový zisk v skupine posunúť, 13 bodov nikto nezískal, vy ste vlastne minulý rok 11, tuším, spravili nové maximum, zase môže byť nové maximum. Že kam možno až ten Slovan môže ešte ísť, a či toto vo vašich očiach teraz nejak, alebo vo vašej mysli nejak rezonuje, alebo je tam len ten zápas a teda tá nedeľa a potom konečne aj pre vás výdych. Dobrá otázka. Neviem, toľko času, aby som to rozširoval. Včera som bol milo dojatý až, koľko ľudí prišlo na autogramy. To bolo nekonečne. Dve hodiny sme podpisovali kartičky a sa fotili s divákmi, čo bolo z jednej strany už unavujúce potom, ale bolo to fantastické, že koľko mladých ľudí, rodín prišlo. Bolo to až také dojemné a ja verím, že tí ľudia prídu aj zajtra na futbol. No a čo sa týka tých našich cieľov, ja som vždy sníval ešte hrať Champions League alebo aspoň UEFA skupinu a zatiaľ hráme konferenčnú ligu, čiže tých krokov musíme spraviť ešte veľa do toho, aby sa to raz podarilo, aj keď to je mimoriadne ťažké. Áno, z krajín takých, jak sme my, alebo z klubov takých, jak sme my, sa to podarí raz za 3 roky, ja neviem, Plzni, alebo niekomu inému, Šerifu, alebo XY, čiže to je veľmi ťažké, ale ja verím, že klub má na to potenciál, keď budeme rozumní a súdržní a robiť dobré kroky, tak je tu ten potenciál, aby sa nám to raz naplnilo. Áno, že toto mústvo je skúsené, musíme trošku v zime kúpiť jedného, dvoch dobrých hráčov, mladých hráčov, takých, aby boli aj dobrí, aj perspektívni, aj bonitní. Čiže to sú tie rozhodnutia, kde musíme byť rozumní a títo hráči okolo Pavša, Džabu, Vláda ešte môžu hrať v futbal. Áno, ešte nie sú, aj keď vekovo sú, niektorí starší, áno, alebo starí už by som povedal, ale výkonnostne nie. Čo je príklad Kúcku, Kankava, Kaši, Wey, aj Vlado, keď je zdravý. A to sú hráči, ktorí sú tí rozdiely, ktorí majú kvalitu veľkú a ešte môžu Slovanu pomôcť. Naplňať naše sny alebo predstaviť. Čiže krok za krokom a ja verím, že raz to príde. Čiže za toho ja dožijem, alebo nie, ale Slovan má na to potenciál. A možno ešte posledná v súvislosti s tými menami, ktoré ste spomenuli včera, výskumníci zo športovej oblasti zverejnili taký zaujímavý rebríček, ale zase ste ho videli. A to je neuveriteľné poradie. Ronaldo, Fertonghen, Kucka, myslím, že Benzema, Messi, Kašia. To sú neuveriteľné. Aj čísla samozrejme pri tých menách, ten počet odohratých minút, ale aj to, v akej spoločnosti sú tí hráči, naozaj to ukazuje to, aj čo ste vyhovorili, že sú to v dobrom slova zmysle tie mašiny fyzické, no. Že to vedia. Tak keď sa pozriete na postavu Kucku, Kašiu a Kankavu, keď sú povrazené aj vyzlečení, tak to je jak Romulus a Remus. Ano, tak sú tí hráči vypracovaní, ale toľko aj dávajú futbalu. Ano, čiže tam je aj kvalita, aj skúsenosť, aj obrovská sila.
a hlavne aj mentálna sila, že aj keď Kuco nenahovorí to málo, áno, alebo Džaba vôbec nič a gúram trošku, takže ale bez nich si to mústvo neviem naozaj predstaviť, hej, momentálne. Všetko raz skončí, aj ja budem určite raz skončiť, aj hráči budú raz skončiť kariéru, ale ešte nie a tí hráči ešte majú tú profesionalitu, ale aj takú kvalitu, ktorý tomuto mústvu ešte pomôžu. A to je veľké vyznamenanie pre klub, že takíto hráči sú v takejto tabulke týchto svetových hviezd.